Moja Kikuška, ak Boh je láska, tak všetko, čo mi dávaš, je samotný náš Pán. Vďaka Tebe som bližšie k Nemu, vďaka Tebe cítim dotyk nekonečne. Si moja princezna a zároveň môj drak. Si môj pokoj a zároveň môj oheň. Si moja lúka plná kvetov. Si moja rovnováha vesmíru. Milý Martin, Boh hovorí skrze ľudí a ja som spoznala Jeho lásku v Tebe. Spoznala som Krista v Tvojich skutkoch, v Tvojej obetavosti, v Tvojej neutichajúcej starostlivosti, v Tvojej dobrote. Otvoril si mi dvere do Tvojho sveta, v ktorom nachádzam pokoj, novú odvahu a nehu. A to najhlavnejšie, Boha. Kikuš, ďakujem, že sme mohli spoločne dôjsť až sem, tu k začiatku všetkého, tu, kde sa spoja vesmíry v jeden vesmír, tu, kde sa nadprirodzené stáva prirodzeným. Milujem ťa. Milujem ťa láskou, ktorá popiera čas a priestor. Ďakujem ti, že si mi ukázal, akým smerom hľadieť, ako hľadieť spolu. Vidím dávku tak úprimnej a čistej obety, dobroty a pokory, ktorú hľadáme, stretávame a budujeme. Milujem ťa.